Na akú reklamu najlepšie reagujete? Reklamu. Že teda aká reklama vás osloví? Odkiaľ? Tak asi z televízie alebo z internetu väčšinou tam. Je toho až. A na základe teda nejaké reklamy vás vie teda ovplyvniť pozitívne alebo negatívne? Niekedy pozitívne, ale niekedy keď toho už je veľa, tak už mi to ide aj na nervy trochu. Čo sa týka teda, keď sledujete niečo buď v televízii alebo teda na internete, áno? No, keď napríklad idú rozprávky deťom a dajú tam 4 reklamy. Také, že ide detský program a... No, tak vtedy ma to vie troška nahnevať, že to ide, ale... A taká všeobecná reklama, že napríklad letáky, alebo billboardy, alebo teda nejaké spoty, alebo niečo. V SMS-kách, keď napríklad chodia, tiež nás upozorňujú na všeličo, tak či vám to prekáže? To mi nevadí, prečítam si to, tie papierové sa zídu, veď to dobre horí niektoré. Billboardy čak v hoduši asi ani nie sú a popri ceste, ja troška by som to obmedzil, lebo to môže aj tých ľudí odrádzať od toho šoférovania, ale tak. Môžu byť, podľa mňa. No a keď teda napríklad je nejaká reklama, ktorá vás nevyrušuje, tak teda vás vie tak ovplyvniť aj v tom, že na základe nej si aj teda niečo kúpite? Určite áno, môže byť. Čo vás teda tak zvykne osloviť? Ktorá reklama? Na čo napríklad? Aká oblasť? To potraviny väčšinou pozráme a tak. Letáky, tie nám asi len chodia. Tak tie väčšinou pozrieme, tak vtedy vieme, že nejaká lepšia akcia alebo... Tak celkovo. Takže vďaka reklame si teda aj zvyknete, teda v podstate viac menej kvôli, vďaka tým letákom si teda zvyknete kupovať teda nejaké potraviny a veci. Tak potom viem, že tam sú lacnejšie napríklad. Vyberiem si ten obchod napríklad. A z dôvodu nejakej reklamy ste si už aj kúpili niečo, čo ste vyložene, že nepotrebovali, ale jednoducho vás to tak nejak zlákala tá reklama, že ste na základe toho teda potom niečo kúpili? No asi aj hej, ale už to si nepamätám, čo to bolo. Tak stáva sa to, ale väčšinou mám napísané, že čo mám kúpiť a to sa snažím dodržiavať, ale že niečo deťom zoberiem navyše. A aká reklama vás v poslednej dobe zaujala alebo pobavila? Alebo zosmutnila? Reklama? Fú, tak to aj neviem. Neviem. Čo vás tak zaujalo naposledy, čo ste nejak videli, že na základe toho ste sa teda rozhodli? Reklama? No neviem, teraz pozeráme niečo do záhrady, tak to sledujem ako ceny, že ktoré, kde sú, tak a podľa toho sa zariadíme ešte. Na akú reklamu najlepšie reagujete? Aký typ reklamy? Aký typ reklamy? No, momentálne asi ten nešťastný alebo šťastný, ktorý milujú hlavne deti, ale ja reklamy nemusím, ja ako... Vyrušujú vás? Vyrušujú, jednoznačne. A v ktorom médiu vás vyrušujú? Akože myslíte skôr televízia, rozhlas alebo niekde teda na internete, keď niečo si pozeráte? No, na internete jednoznačne, pretože reklamy vám zakrývajú akýkoľvek obsah, ktorý si chcete prečítať a privádza ma to do zúfalstva. Aj to zavriem, aj zdôvodňujem, že prekrývala obsah. Snažia sa, že už nebudú, znova sa tam objaví. Takže toto áno, veľmi na internete, v telke takisto. Lebo niekedy mám pocit, že čo si vôbec dovolia dávať film medzi tie reklamy toľké. A v rádiu ma to nejako nevyrušuje, lebo to počúvam. Keď som doma, napríklad na home office, tak mi v pozadí ako kulisa beží rádio. Takže to si vypočujem, tam je to krátučké, alebo cestou do roboty z roboty. A čo sa týka nejakých plagátov, alebo teda nejakých informačných tabúl, alebo billboardov, vyrušuje vás to, alebo vám to je na niečo prospešné? Nejako to nesledujem, pretože myslím si, že dosť odputáva pozornosť pri ceste, keď je to. Tak. A čo sa týka informačných takých letákov, že napríklad teda nejaké potraviny alebo oblečenie, vadí vám to, alebo to práve, že preferujete a niečo si zvyknete z toho aj vybrať? Nejako to neriešim, pretože myslím si, že sme v dnešnej dobe tak zahltení tou reklamou, že jednoducho človek už sa stáva takým imunným voči tomu, ani to nejako nesleduje. Aj keď si nájdem letanky v chránke, tak ich odignorujem. Nepozerám to. A teda nepozeráte. A keď napríklad, že by ste teda niečo pozerala, tak čo by vás tak akože z toho upútalo? Keď by ste si teda akože mali niečo vybrať? No v prípade, že niečo konkrétne hľadám, že niečo potrebujem, tak možno, že vtedy by ma zaujala reklama a pozerám, alebo skôr na internete.
Jednoznačne, že už v dnešnej dobe človek si vygoogli všetko a nájdete si všetko, čo potrebujete na internete. Nespoliehate sa na reklamu, ale teda sama si to vyhľadať. Áno, presne tak. A kúpili ste si napríklad vďaka reklame niečo teda výhodné, alebo aj teda niečo nevýhodné, čo ste vlastne vôbec aj nepotrebovali, že vás natoľko teda ovplyvnila? Rozmýšľam, že či som kúpila, ani veľmi nie. Nie, myslím, že nie. A je nejaká reklama, ktorá vás, aj keď teda ich nemáte rada, ale či vás teda nejaká napríklad v poslednej dobe nejak zaujala, alebo pobavila, alebo teda možno nahnevala? No, taká tá veselšia je tá, čo som už aj spomenula, na tie farebné ponožky rôznorodé. A občas má dobré reklamy. Tie ma tak celkom vedia zaujať a pobaviť. Ale... Takže tie reklamy zo Salaša? Alzu neznášam, lebo ten tam vykrikuje veľmi. A nie sú nejaké také. Vrajem, nemám rada reklamy.